Vážení priatelia, vítam vás pri nedeľnom losovaní. Ako už začína byť zvykom, tak i tentokrát vyžrebujeme jedného, ktorý získa celosezónnu permanentku na vozenie sa na zelených bicykloch. Takže veľmi rád by som vyžreboval všetkých, pretože tie komentáre, ktoré ste tam písali, tak boli naozaj perfektné. Ale bohužiaľ nie je to možné, takže uvidíme, na koho sa šťastie usmeje. Takže poprosím pani notárku s pánom notárom, aby sa pustili do žrebovania. Dobre, ďakujem. Takže posúdie je premiešané a výhru získal pán Roman Humaj a odôvodnil to, pretože je to naozaj super šport a najrýchlejší spôsob prepravy v meste. Takže pánovi Humajovi gratulujeme. Stáva sa prvým výhercom. Prvým hovorím preto, nakoľko v minulom týždni pán Alexander venoval svoju výhru do ďalšieho kola, takže vyžrebujeme aj jeho nástupcu. Naozaj tenké slížiky, lebo vás bolo veľa. Takže druhá výherkyňa je pani alebo slečna Mima Bulová, pretože sa často premiestňujem po meste. Takže teraz pán Humaj a pani Bulová budete mať šancu využívať celý mesiac, ďalší a ďalší, až kým sa neskončí sezóna. Takže srdečne vám gratulujeme a prajeme pekný víkend. Ostatní, ktorí ste nevyhrali, v pondelok vás bude čakať ďalšia otázka. Takže držíme peste a ešte raz pekný víkend.